Čo sa stalo po druhej svetovej vojne, vlastne aké mala ona následky na život ľudí. Že zahynulo 50 až 70 miliónov ľudí. Presné údaje nemôžeme mať, pretože počty vojakov sa vedia, ale civilistov nie. 35 miliónov zranených, 2 milióny nezvestných, o ktorých sa nevie, že čo sa s nimi vlastne stalo. Obrovské hospodárske a kultúrne škody, čiže zničené aj kultúrne dedičstvo jednotlivých štátov. Budú čiastočne aj zmenené hranice štátov. Vznik OSN, čiže Organizácie spojených národov. Norimberský proces, o ktorom sa budete potom ďalej učiť, je to vlastne proces proti vojnovým zločincom a nacistom. A vznik superveľmocí, čiže tu sa nám už svet rozdelí na také dva protiklady, dva najmocnejšie štáty na svete, Spojené štáty americké a sovietský zväz a nové vzťahy medzi všetkými štátmi. Čiže táto druhá svetová vojna priniesla obrovské zmeny. Čo sa ešte stalo? Čiže začala sa používať moderná technika vo vojne a veľmi veľké ničenie všetkého. Používajú sa morské míny, používa sa atomová bomba. Nemci používali šifrovací prístroj Enigma, ktorý potom bol postupne odhalený a vlastne spojenci mohli sledovať a vedieť, čo pripravajú Nemci. Sovietske raketomety Kaťuše, Kalašníkov, ktorý dodnes používa sovietská armáda a mnohé iné. Nemecké tanky Pantery, nemecké stíhačky, sovietské tanky, nemecké ponorky, ktoré patrili medzi najlepšie v tej dobe a pôsobili na celom aj Atlantiku, aj v Pacifiku, všade. A najväčším nešťastím celej druhej svetovej vojny bol holokaust. Že niečo, čo sa dialo, a čo bolo priamo namierené proti jednému národu. Vlastne holokaust označuje ničenie, vyhlazovanie, vyvražďovanie židovského obyvateľstva počas druhej svetovej vojne. A všetko to bolo urobené podľa plánov, aké mal ešte Hitler a ktoré vyniesol v Norimberských zákonoch v roku 1935. Čiže hlavná obeť boli Židia. A ich otázka musela byť konečná a riešená. Okrem Židov postihnutí holokaustom boli aj príslušníci niektorých slovanských národov a Rómovia. Ľudia s telesnými či duševným postihnutím a odporcovia nacizmu. Odhaduje sa, že celkový počet holokaustu bol od 12 až 16 miliónov. Z toho zhruba 6 miliónov boli Židia. No, ako sa to dialo všetko? Čiže Židia v nacistickom Nemecku a v okupovaných územiach museli byť označení, nosili takúto Dávidovú hviezdu a od 6. septembra 1941 všetci Židia starší ako 6 rokov mali toto označenie a označovali ich tak Judej, čiže tak trošku neslušne, nepekne, s takým zlým podtónom. Potom boli povinne odvádzaní do táborov, koncentračných táborov. Toto je mapka s koncentračnými tábormi, ktoré sa nachádzali po celej Európe. Také najhoršie, povedzme, že tá, alebo najväčšie tábory, v ktorých bolo najviacej obetí, boli, dole máte tu Dachau, Buchenwald, Bergen-Belsen, Terezín, Osvienčím, asi jeden z tých najhorších a najznámejších táborov, Lublin, Majdanek. A na našom území takým známejším táborom bol Jasenovec a potom Belehrade. Sajmište, Topolské súpe a Banica. Belehrade je asi, vlastne nie asi, ale jediné hlavné mesto, ktoré malo svoje koncentračné tábory. No,
Tie koncentračné tábory sa delili na tábory smrti a vlastne volali ich aj továrne na smrť. Tu na Nemci odvázali všetkých Židov zo všetkých krajín Európy, bez ohľadu na to, či ste malé bábätko alebo 90-ročný človek. Tí, čo boli chorí a čo mali nejaké zdravotné problémy, telesne postihnutí duševne, tí boli automaticky likvidovaní, vlastne hneď vyvražďovaní po príchode do tábora. Tí mladší, ktorí boli zdraví ešte, tak boli vlastne uväznení v tých táboroch a vykonávali bezmyselné práce. V mnohých táboroch boli aj vlastne upracovaní k smrti. To boli tzv. Pracovné tábory. Toto je Osvienčím. Ako vyzerá v súčasnosti, čiže je to vlastne múzeum holokaustu, kde sú ukázané všetky útrapy tých ľudí, ktorí tam boli. Takto vlastne žili tí uväznení. Čiže neboli tam len Židia, boli tam aj predstavitelia všetkých slovanských národov, Rómovia. Že takto boli oblečení, pozerali cez ten drát a vedeli dopredu, čo ich vlastne očakáva. Tu sú vlastne obete, počty obetí v jednotlivých koncentračných táboroch. Vidíte, že v Osvienčime je toho asi najviacej. Tento Osvienčím 27. januára oslobodila Červená armáda a v našej krajine sa tento 27. január potom oslavuje nie len ako deň Svätého Sávu a školská slava, ale ako aj deň pamiatky na holokaust a na obete holokaustu. No a dôsledky vojny boli tie, že sa vytvorili dva bloky, západný NATO a východný Varšavská zmluva a následne nerinčia zbranie, nebudú bojovať spojenci navzájom v Európe zbraniami, ale bude to tzv. Studená vojna. Čiže bude sa bojovať diplomaticky, prostredníctvom tajných služieb a na rôzne iné ekonomické spôsoby. Niektorí žiaci, keď povedia studená vojna, tak majú aj takú námienku, že či padal sneh vtedy, či bola zima. Nie. Neboli tam žiadna zima, nič podobné, iba sa nebojovalo zbraniami. A uslavujeme 8. maj, deň víťazstva nad fašizmom, 9. maj ako deň Európy a ten spomenutý medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. Že to sú vlastne veci, ktoré nám tá druhá svetová vojna priniesla. No aby sme videli, že čo sme sa to všetko naučili, že tu máte napísané také heslá, ktoré súvisia s celou druhou svetovou vojnou a pokúsite sa ich potom pospájať doma. Čiže na ukážku napríklad Veľká trojka, ale Veľkej trojky by patril kto? Roosevelt, nájdeme ho tu, Churchill napríklad a Stalin. No, Nagasaki by sme spojili s Hirošimou, Little Boy, čiže atomová bomba, 6. august, 45. Ďalšie, Kurská bitka napríklad, hľadám tanky. Stalin by sa mohol spojiť s tým, teraz nevidím. November, december 43. No, čiže pokúste sa na takýto spôsob zopakovať si tie najdôležitejšie vlastne pojmy, ktoré sa týkajú druhej svetovej vojny. Kto má rada filmy a nudíte sa, neviete čo so sebou. Takže, toto sú filmy o druhej svetovej vojne, ktoré si nájdete na internete. Bitka o Britániu, Bitka za Moskvu. Písala som vám ich po srbsky, lebo tak ich asi najľahšie nájdete. Bitka za Moskvu, Pearl Harbor, čiže jeden z novších filmov, Patton, ktorý hovorí o americkom generálovi, ktorý velil tankovým jednotkám, Most na réci Kvaj, ktorý hovorí o vojne v Tichomorí,
Dan D, čiže deň D, spasávanie vojníka Ryana, život je lep. To je, hovorí o jedne, že tento film Život je lep hovorí o jednej talianskej rodine, ktorá sa postupne dostala do koncentračného tábora a ako sa snažia svojho synčeka zachrániť pred všetkými útrapami a cez taký humor, aby nevedel, čo sa deje, ho tam podržať. Schindlerová lista, v zástave našich očeva, písma sa Iwo Jime, nepriateľ pred vrátima, Valkýra, pianista, poslední dány Hitlera. Osobne odporúčam poslední dány Hitlera, že to je taký najnovší film, ktorý robil Nemci a hovorí naozaj o tých posledných dňoch Hitlera v tom bunkri pred samým ukončením vojny. Ako sa on správal, ako on vyzeral, ako on veril, že ešte stále majú šancu zvrátiť tú vojnu a že sovietská armáda nie je už pred bránami Berlína. A k tomu sú aj seriály a dokumentárne filmy, čiže ešte seriál 12 žigosaných a Bratia po oružiu. To seriál Bratia po oružiu má niekoľko častí a sleduje vlastne vojenskú americkú jednotku, ktorá sa pripráva v Británii na vylodenie v Normandii, potom je vylodenie v Normandii a sleduje tú jednotku, ako ide cez celé územie Európy a jedna časť je venovaná aj tomu, ako náhodou oslobodia koncentračný tábor. Vlastne nad Indu počas prechodu cez jeden les pri jednom meste nemeckom na koncentračný tábor. A dokumentárne filmy Svet u ratu, druhý svetský rat u boji. A v 7. ročníku ste čítali úryvok vo vašich čítankách Denník z Anny Frankovej. Že kto má záujem, môže si prečítať túto knihu a bližšie sa zoznámiť s tým, ako vyzeral život jedného dievčatka, ktoré nesmelo sa vonku pohybovať a ako vlastne ona skončila. To ste sa vlastne dozvedeli vlani, ale môže vám to poslúžiť aj v budúcnosti. Milí žiaci, druhú svetovú vojnu máme za sebou. Prežili sme všetky útrapy, ktoré ona priniesla a aby sme si zopakovali učivo, tak si zahráme milionár. Budete spolu so mnou odpovedať na otázky a potom svojim pánom učiteľom poviete, že koľko ste asi eurov nahrali. V ktorom roku začala druhá svetová vojna? V roku 1938, 1945, 1939, 1940. Správna odpoveď. 1939. Na ktorú krajinu ako prvú zaútočilo Nemecko? Poľsko, Japonsko, USA, Francúzsko. Zaútočili na Poľsko. Ktorá krajina patrila k silám osy? Francúzsko, USA, Švajčiarsko, Taliansko. Správna odpoveď je Taliansko. Ktorý obrázok ukrýva osobnosť druhej svetovej vojny Erwina Rommela, tzv. Púštnu líšku? Čo si myslíte? Ja by som asi klikla na Dčko. Nech vidíme. Áno, bol to Erwin Rommel. Uveďte meno veliteľa Červenej armády. Kto to bol? Vjačeslav Molotov, Gregory Žukov, Sergej Lavrov alebo Alexej Bucharin. Spomínali sme ho počas vyučovania. Ak si pamätáte, tak správna odpoveď znie Gregory Žukov. 12. decembra 1941 Japonsko v ranných hodinách zaútočilo na americkú námornú základňu. El Alamein, Bar, Pearl Harbor alebo Dunkirk. Čo by to bolo? Máte aj film, spomínala som vám, takže Pearl Harbor. Premiérom Veľkej Británie počas druhej svetovej vojny bol Winston Churchill, Franklin Delano Roosevelt, Charles de Gaulle
Erwin Rommel. Všetko známe osobnosti druhej svetovej vojny. A správna odpoveď by bola Winston Churchill. Ako sa nazýval plán útoku na sovietský zväz? Deň D, Barbarossa, Blitzkrieg, Levie srdce. Správna odpoveď? Barbarossa, podľa stredovekého nemeckého panovníka. V ktorom mesiaci a roku prehrali Nemci pri Stalingrade? No to už bude taká ťažšia otázka, ak niekto má záujem dať si 50 na 50, telefonicky alebo obecenstvo. Január 43, február 43, marec 42, august 41. Vyskúšame, či to funguje. Dáme 50 na 50. Čo je správna odpoveď? Február 43. Pre anexiu ktorého územia sa používa výraz Anschluss? Holandska, Sovietskeho zväzu, Rakúska, Talianska. Čiže ktorý tu bol štát? Rakúsko. Najväčšia tanková bitka počas druhej svetovej vojny bola pri meste Kursk, Leningrad, Kazaň, Omsk. Správna odpoveď? Kursk. No a za 125 000 dá sa zabojovať. V ktorom meste súdili nacistických zločincov? Spomeňte si, kde boli vynesené norimberské zákony. No, kde boli zákony proti Židom? Je to vo Viedni, Berlíne, v Passau alebo Norimbergu? Ak toto správne odpoviete, tak máte pekný balík peňazí. Ja si tipnem na Norimberg. A už som vám aj pomohla tým, že som vám hovorila, kde sú zákony proti Židom vynesené. Ktorá krajina mala najväčšie straty na životoch po druhej svetovej vojne? Toto je už ťažká otázka. Sovietský zväz, Poľsko, Nemecko, Belgicko. Čo si myslíte? Dáme obecenstvo? Nech vidíme, čo nám povie obecenstvo. Asi ani oni nebudú vedieť, čo budeme typovať. Ak ja smiem za vás, tak ja typujem na Sovietský zväz. Kedy kapitulovalo Nemecko? 1. mája 45, 8. mája 45, 1. apríla 1945, 3. mája 1945. No, vyskúšame, toto sú ťažké otázky. Čo nám povie telefón? Asi sa nedovoláme nikomu. A tipneme si, alebo vieme správnu odpoveď, 8. mája. A budeme vedieť za milión. Kedy bola zhodená atomová bomba na Hirošimu? 6. júl 1945, 6. máj 1945, 6. august 1945 alebo 6. apríla 1945. Správna odpoveď za milión by bola 6. augusta 1945. Takže, milí žiaci, dúfam, že ste si zopakovali učivo o druhej svetovej vojne. Zvedavá som, koľko ste peňazí nahrali. Usilovne sa učte, pracujte doma, vypracovávajte domáce úlohy a sledujte vysielania televízii. Ja vás pozdravujem a ďakujem.